zase vyčítal. Ty je mumia, no co ti to bude vysvetľovať, mumia. To taký vysušený Egypťané, no. To je vlastne mumia. Hej? A almužna je čo, detko? To je dôchodok, no. Ja tak mu všetko vysvetľujem, rozumiete, a on furt len vypituje, mne takedy poražiť ma. Ľudia na nás hovorí, detko, prosím ťa, ty buď ticho teraz. Naproti ide tvoja učiteľka. A nebudeš v škole, skríše. Ty sa skryť, detko, bol som tebe na pohrebe. Poražiť. Nakoniec to detko, a čo tak stonáš a máš také veľké oči? Aspoň na záchod sa mi daj s decmi, vnúčatami a so ženami, to je furt co úžasné. To ešte človek obráci, to ešte, ja znám, láska kvitne v každom veku, ale nikdy nezabudneme, jak tá kasetka hovorí, to dnešná mládež, len sex a sex a sex. Ja pri 14 decov na to čas nemala.